Takže dnes zase niečo k novému astrologickému mesiacu. Táto prednáška je súčastí aktuálne prebiehajúcej školy a víkendu s mojimi študentami, takže mají možnosť pristupovať do debaty a pýtať sa na jednotlivé veci v rámci astrológie alebo feng shui. Takže v dubnu z pohľadu čínskej metafyziky nám vládne drak. Tento nám začal vládnuť už vlastne 2 dní zpátky, 4. dubna, a jeho vláda tu bude až do 4. kvietna. Je to niečím zaujímavý mesiac s tým, že v tomto aktuálnom roku a v roku dreveného hada má duben podtitul kovový a je to teda vládnuci mesiac kovového draka. Tak jak som spomínal už aj v minulých videách, tak tým, že sa nám vlastne neustále opakujú kmene, 10 nebeských kmeňov a 12 zemských vetiev, tak budúci rok, v roku ohnivého koňa, bude v dubnu vládnuť vodný drak. Loni zase vládnul v dubnu zemský drak. A takto sa to neustále mení pořad dokola, čiže za celých vlastne 5 let sa nám tady toto vystřída a za celých vlastne 60 mesícov sa dostaneme zase k vládnúcemu mesiacu kovového draka. Takže určité informácie, ktoré sa dozviete dnes, o ktorých si budeme hovoriť dnes, môžete použiť taktiež vlastne za 60 mesiacov. Takže aspoň v časti, alebo určitej okrajovej časti čínskej metafyziky, pretože samozrejme ďalšie informácie sa menia trošku v iných návaznostiach, alebo to ich opakovanie je trošku vzdialenejšie. Takže keď sa teda pozrieme na tú samotnú problematiku daného mesiaca, tak ako prvé vždycky nás zaujíma kombinácia základných Wu-Xing fáz, čo vlastne v preklade znamená 5 vzťahov, a bavíme sa tu o základných vzťahoch 5 elementov, tak ako to poznáte zo svojich škôl, či už študujete čínsku medicínu, feng shui, astrológiu, ten základ je vždycky rovnaký, akurát posléze už to, ktoré odvetví ešte trošku inak pracuje s danými informáciami. Takže to, čo tu vidíme ako prvé, je súhra Zeme a kovu, s tým, že Zem automaticky a logicky vyživuje kov. Spodná časť, a teda zemská vetva, ktorú nazývame ako drak, čo pre nás vlastne je skôr taký symbolický názov. V čínskej astrológii má tá vetva pracovný alebo technický názov Čchen, ale nemá to až tak úplne súvis s drakom ako takým. To je jedno špecifikum. Takže každopádne je to na úrovni Zeme, pretože je to níž, je to v tej druhej púlce a je to to, čo je zhmotnené tu na Zemi. Ako náhle máme takýto vzťah, že Zem vyživuje kov, ktorý je hore, tak hovoríme, že to, čo je na Zemi, vyživuje to, čo je hore, a teda nebesia. Čiže to, čo je na nebesích. A v rámci astrológie je to jeden z najdôležitejších vzťahov. A je to jeden z takých žádoucích vzťahov. Samozrejme, i když nás podporujú nebesá, keď spúšťajú svoju silu dolu na Zem, tak je to fajn, je to veľká podpora a dynamika, ale rovnež sa chceme dostať do toho vzťahu, že naša snaha, naše výsledky, naša práca podporuje to, čo je nad nami, a podporuje priamo nebesá. Čiže sme za dobro z nebesí. Takže v tomto mesiaci sa to vlastne deje. Nedeje sa to pořád, je to naozaj sporadické a je to vždycky takové nejaké uklidnenie, môžeme povedať, pretože vlastne podporujeme to, čo je dôležitejší. Podobne ako vo feng shui, keď podporujeme
napríklad císaře, podporujeme centrum nášho bytu alebo domu, tak hovoríme, že keď sme za dobre s cisárom, tak vlastne je všeobecný kľud alebo všeobecná prosperita. A hlavne není na nás naštvaný ten cisár a nevytvára s nami nejaký konflikt. Takže to isté sa deje teď. Rovnež tak vlastne samotný drak má v sebe veľmi silne zakorenenú zem, a to sú práve tieto skryté nebeské kmene, ako ich nazývame. Je to niečo hodne skryté pod pokličkou, čo ani v tej našej osobnej astrológii častokrát nevyužívame alebo nie sme schopní využiť, ale samozrejme záleží človek od človeka. A máme tu taktiež vlastne rôzne vzťahy a vlastne minimálne teda, alebo maximálne 3 elementy, ktoré sa nám tu zmestia, v tomto prípade zem, drevo a voda. Kde vlastne voda zase prináša určitý kľud, určitý vhled vo vnútri, pomalosť. Následne voda odovzdáva svoju silu drevu, ktoré tu v tomto prípade môže pôsobiť aj trošičku tak hrušivo, pretože je to veľmi silne vyživované drevo, ktoré narušuje stabilitu draka, ale rovnež tým, že je to jínové drevo, tak napomáha aj k nejakej kreativite a schopnosti hľadať nejaké riešenia a nejaký systém, nejaké plánovanie. No a nakoniec tu máme vlastne samotnú zem, Wu-Yangovú zem, ktorá predstavuje veľmi silný koreň pre draka ako takového. Takže celá táto zmes plus ďalšie teoretické informácie, všetko to, čo vieme o drakovi, tak ho vlastne definujú v skutočnosti tak, jak to s tou zemskou vetvou vyzerá. Takže v kombinácii, respektíve v 17. kombinácii zo 60 možných, čo je teda kombinácia Keng Chen, popisujeme, že človek, rok alebo aj mesíc má kvalitu určitej potrebnosti ísť svojím smerom. To je práve tá daná sila tej zeme. A zároveň určitá konzervatívnosť kovu. Čiže veľká vnútorná sila naozaj so schopnosťou ju použiť, pretože drak ako Yangová zem je ako valiaci sa kameň. Čiže je to zem, hora, ktorá dokáže podporiť, vyživiť, ale zároveň je niečím nepredvídateľná a veľmi dynamická. Možnosť všeobecného úspechu v živote taktiež. To je, čo sa týka schopností výživy zeme a rovnako tak priebojnosti a tvrdosti kovu. Takže taková neústupnosť, rozhodnosť, veľká sila, autorita. Čiže to, čo si daný človek zaumiení, to, prečo sa rozhodne, tak tým smerom proste ide. Taktiež má sám potrebu tvoriť jasné hranice, postupy a taktiež si ich hlída. Takže naozaj je to energia určitého tvorenia. Čiže vytvoriť, nastaviť nejaký proces a obaliť to do kovu. Čiže vytvoriť nejaké hranice, vytvoriť nejaké bezpečí a jasnú štruktúru, určitú ochranu. Môžem povedať, že kovový drak je takovým ekvivalentom alebo hodne podobný ako kovový tiger. Ten je samozrejme ešte viacej dynamickejší, pretože má v sebe extrémne množstvo dreva, ale drak v tomto prípade má taktiež to skryté drevo v sebe, nejenom na úrovni tohto malého zeleného jí, mäkkého jínového dreva, ale zároveň aj s tým, že drak je predsa posledným mesícem jara. A tak ako sme si hovorili už v predchádzajúcich videách, tak vlastne jaro je reprezentované drevom. Čiže mesiac draka označujeme ako tzv. Ustupujúcu alebo uchovávajúcu vetvu jara. Čiže veškeré informácie a dovednosti a schopnosti, ktoré to jaro a drevo v sebe má,
tak sa vlastne uchovávajú v konečnej, poslednej vetve a to je ten samotný drak. Drak tým, že je teraz taký dvojaký, čiže má v sebe v základe zem, ale zároveň ešte aj časť dreva, tak nám slúži ako premosťovateľ, o čom si ešte budeme hovoriť v časovaní, že teda nám pomáha premostiť energiu medzi jarom a prichádzajúcim letom. Čiže je medzi drevom a ohňom. A z tohto dôvodu vlastne element alebo Wu-Xing fáza, ak chcete, Zeme je veľmi dôležitá, pretože napomáha premosťovať, napomáha vyvážovať všetky ďalšie elementy. A stejne tak sa na to dívame v Qigongu, dajme tomu. Alebo sa na to tak dívame aj v čínskej medicíne, kde vlastne je Zem ako taký centrálny pilíš, o ktorý sa opírajú všetky ďalšie vnútorné orgány a všetky ďalšie elementy a vďaka Zemi sa vlastne vyvažujú tieto elementy. Takže Zem by sme mohli povedať, ak sa chceme trošičku hrať so slovami, že je jeden z najdôležitejších elementov vôbec. Pretože nám vždycky pomáha práve vyvážiť nejakú nerovnováhu. Čo sa týka ešte samotného piliera, tým, že sa nachádzame v mesiaci draka, je to teda mesačný pilier, tak samozrejme deti, ktoré sa budú rodiť teraz v tomto mesiaci od 4.4. do 4.5. v roku hada, tak budú mať túhle kvalitu a všetko to, čo sme si povedali, veľmi výrazne napálené do svojej astrologickej mriežky, do svojich pilierov a bude to hlavne popisovať ich kariéru, ich prácu, rodičov, vzťahy s rodičmi alebo aj s učiteľmi a so všetkým tým, čo ich nejakým spôsobom predchádza. Takže je to zároveň vec, celé to klúbko informácií, o ktorých sme si hovorili, je zároveň vec, s ktorými to dieťa vlastne bude nútené pracovať a ktorý by to bude vlastne potrebovať pochopiť. Taktiež pokiaľ vy vo svojej astrológii máte náhodou tento pilier, kdekoľvek umiestnený v rámci roku, mesiaca, dňa alebo hodiny, tak dané informácie pre vás platia a už len samozrejme v kombinácii s ďalšími znameniami sa viac alebo menej prejavujú. Čo je samozrejme ďalší aspekt astrológie, alebo taktiež aj podľa toho, v akej životnej fázi sa nachádzate, pretože každý z pilierov roka, mesiaca, dňa alebo hodiny je intenzívnejší v určitej oblasti života. Prakticky, keď si rozdelíte život na 20-ročné obdobia, tak nejak približne môžu jednotlivé piliere nadobúdať alebo aj strácať svoju intenzitu a svoj význam. Čo sa týka ešte poslednej informácie k tomuto pilieru, tak napríklad Na-Yin element je element kovu. Na-Yin element je vec, ktorú používame výrazne vo Feng Shui ako tzv. Techniku 120 drakov, kde každá jedna časť na kompase je ešte rozdelená na 3,5 stupňovú záležitosť, ktorá vlastne v sebe tento Na-Yin element má. Častokrát samozrejme aj vieme veľmi úspešne Na-Yin element použiť, dajme tomu v partnerskej kompatibilite v rámci Feng Shui alebo časovania. Takže je to určitá malá doplňujúca vec. Ale ja osobne teda môžem povedať, že v rámci Feng Shui používam túhle záležitosť nejvíc a veľmi dobre sa osvedčilo, alebo sa mi osvedčilo práve nastavovanie týchto maličkých dielkov pri umiestňovaní nejakých dôležitých súčastí v živote. Napríklad ak máme manželov a chceme im nejak podporiť jej manželství, jej vzťah, tak v rámci tohto elementu môžeme nastaviť pozíciu vstupu do ložnice alebo samotnej postele, alebo hlavný vstup do domu
pokiaľ teda samozrejme staviame dom od základov, od začiatkov. Takže to len tak na okraj, nikdy som to doteraz takto až tak nevysvetľoval, ale je tu aj tady tá možnosť. Dobre, drak ešte na záver má samozrejme zase nejaké vzťahy špecifické s ďalšími znameniami. Tie základné vzťahy, o ktorých sa stále bavíme a aj naďalej v nich budeme pokračovať, máme vzťahy napríklad tzv. 3 harmónií alebo 6 harmonických kombinácií, prípadne nejakých 6 konfliktov, opozitné pozície, deštrukcie a tak ďalej. Takže týchto vzťahov je viacero, pak máme ešte vzťahy určitých špeciálnych hviezd, ale aby sme sa vrátili teda spätky k myšlence, tak drak bude vytvárať, alebo teda vytvára priaznivé vzťahy v základe s krysou, s opicou a s kohútom. To znamená, že v tomto mesiaci, ak napríklad plánujete nejaké dôležité veci, tak viac menej dni krysy, opici a kohouta sú vlastne pod vplyvom draka. Takže sú veľmi výrazne ovlivnené a priaznivo ovlivnené a podporované. Takže plánovať dôležité aktivity v týchto dňoch môže byť viac menej bezpečné a harmonické. Rovnako pokiaľ vy sami máte vo svojej astrológii jedno z týchto znamení, tak vlastne drak vám prináša práve určitú podporu a silu. Spomeniem iba tak na okraj ešte pre tých z vás, čo študujete astrológiu, rovnež nezabúdajte na to, že formácia dvojitého dráka prináša niečo taktiež špecifického. Nebudem to hovoriť teraz v rámci videa, ale majte to na pamäti. No a trošičku taký spomalenejší mesiac pre znamenia prichádza práve pre psov a zajíce, ktoré sú vlastne v nejakom opozitnom alebo konfliktnejšom vzťahu s drakom. Vždycky, čo sa týka toho opozitného znamenia, tak jednak tie veci môžu ísť v živote s pomalejším tempom, stagnujúcejšie, ale nemá zmysel vôbec tlačiť na pilu, pretože vždy, keď sa nachádzame v opozitnom mesiaci alebo v opozitnom roku, tak je to naozaj niečím veľmi zaujímavá možnosť trošičku pracovať sám so sebou a sa tak stiahnuť do seba. Pretože ten opozit práve dáva možnosť byť sám so sebou. Nebyť v konflikte s tým vonkajším svetom, ale naozaj ustúpiť a pracovať na tom, čo je dôležité. Čiže študovať, naberať informácie, byť v sobie, venovať sa sebe, dať si dohromady zdravie, dajme tomu. Naozaj sa proste stiahnuť a načerpať nové sily, oddychnúť si. Takže v dnešnej zbiesilej dobe je to o to dôležitejšie, pretože každý sa snaží nejakým spôsobom byť in, predávať svoje produkty, byť neustále zbrklý, plný energie, ale to není možné dlhodobie a vlastne požať stejnej intenzite. Ako náhle, ak to poviem v žargóne čínskej metafyziky, pokiaľ chcem byť yangový, musím byť nutne taktiež aj yinový. To znamená vedieť, kedy správne a dôkladne oddychnúť, stiahnuť sa, dať si pauzu a pak zase z tohto výjsť von na svetlo a ukázať to, čo umím, to, čo mi ide, to, z čoho mám radosť. Takže na toto naozaj pozor. Takže pejsci doporučujem naozaj oddychnúť, nechať veci plynúť svojou cestou, svojim tempom, netlačiť na pilu a skôr viacej regenerovať. Tak ako to pre tento rok vo všeobecnosti v roku hada platí pre prasiatka. Takže k by astrologickej časti bolo asi všetko. Takže tak, jak to mám vo zvyku hovoriť, dané informácie sú vlastne ako určitá nosná vlna aktuálneho mesiaca. Nemá vlastne cenu bojovať proti tomu, pokiaľ sa vám tu niečo nelíbi z toho, čo tu je napsané, alebo dané elementy, pokud sa vám nelíbí,
Poprípade pokud už víte, že to nejsou vaše prospešné elementy, nemá vůbec cenu s tým bojovať. Otázka znie spíš inak, jak to môžu využiť. Jak vlastne môžem s danými energiami, s danými elementami pracovať, ako ma to vlastne môže použiť, ako ich ja môžem použiť, ako ma to môže niečo naučiť, pretože žiaden element, aj keď ich popisujeme v rámci čínskej metafyziky napríklad na prospešné, neprospešné, nosné, balančné a neviem ešte aké, tak o žiadnom elemente nemôžeme povedať, že je zbytočný. Pretože každý element má nejakú svoju základnú povahu a niečo nás učí, niečo nám prináša a to je taktiež vlastne našou možnosťou teraz sa na to pozrieť a povedať si, OK, mám tu veľmi silnou zem a ešte silnejší kov, jak tento kov môžem vo svojom živote, vo svojej astrológii použiť. Takže takto sa na to dívajte a nebojujte s tou vládnúcou vlnou energie, ktorá nám vlastne prišla. Tak. Takže z astrológie sa posunieme do časopriestoru a posunieme sa teda do energie Feng Shui. Feng Shui ako umenie pozorovania zase nám dáva možnosť pozorovať a vnímať, čo sa bude diať v tom našom obydlí, v tých našich bytoch a domoch v danom mesiaci. Takže tak ako každý mesiac, znovu pripomeniem, budeme sa teraz baviť o dvoch energetikách minimálne, ktoré sú vlastne popisované tzv. Ročnou hviezdou, to budú vždy tie väčšie číselká, a mesačnou hviezdou, čo sú vlastne tie menšie. Mesačná energia je krátkotrvajúca, 30-dňová, ktorá vlastne nám vytvára energiu tzv. Hostia. Čiže je to určitý hosť, ktorý príde, nakúkne, pozdraví a niečo prinesie sebou. A bude to zdvorilý hosť a prinesie niečo priaznivé, vhodné, alebo je to hosť, ktorý je netaktný a chceme sa ho rýchlo zbaviť. Takže toto je jedna z mnohých metód, ako sa môžeme pozrieť na aktuálnu kvalitu týchto ročných a mesačných hviezd a vlastne interakcií medzi nimi. Tak, jak som spomenul na začiatku, duben, apríl a teda drak samotný je mesiacom zemským, čiže premosťovacím, tak to isté platí aj v systéme Feng Shui. Čiže aj keď sme na konci jary a stále tu máme určitú kvalitu dreva, tak hlavne teda v tomto mesiaci premosťovacom budeme pracovať s kvalitou zeme. Čiže zem nám bude hovoriť o tom, čo tu je najsilnejší, čo má veľkú dominantnú silu. To znamená, že všetko to, čo je zemité, všetko to, čo vidíte v žltej barve, tak má v základe dominantnú silu. A rovnež, to sekundárne ešte, zem vyživuje kov, takže sekundárne prichádza podpora aj pre to, čo je kovové. Takže v rámci lietajúcich hviezd, tak ako sme sa to učili na škole, hviezdy 285 a 6-7 majú svoju silu. Rovnako tak sektory v rámci Pačaj technik, čiže sektory Tueming alebo Yanenyan, rovnako tak Tchieny, nebeský lékař, alebo aj Huochaj, 5 ničiteľov alebo 5 duchov, tak vlastne všetko toto, nehody, katastrofy, tak vlastne všetko toto má zosilenú silu teraz v tomto danom mesiaci. Takže keď si prejdeme teda postupne jednotlivé svetové smery a nejaké doporučenia, v rámci centra, v rámci cisára máme ročnú dvojku, ktorá prináša určité uklidnenie pre cisára, sme s ním za dobré, máme s ním dobrý vzťah. Tento mesiac tu prichádza priaznivý hosť, ktorý je vlastne dvakrát priaznivý, pretože
Je to oheň, ktorý vyživuje a podporuje Zem. To znamená, že vyživuje centrálnu Zem, vyživuje hviezdu 2, ktorá má čím ďalej viac skôr kumulačný charakter. A rovnako vlastne 9 je hviezda aktuálnej 20-ročnej periódy, takže je to vlastne prospešná riadiaca energia. Tým pádom vlastne je to určitý taký žiarivý, priaznivý oheň, ktorý vlastne nám z toho centra vyžaruje do všetkých ďalších svetových smerov. A toto je vždycky vlastne veľmi dôležité vnímať, ako je na tom centrum, pretože ak je to v poriadku, tak aj ďalšie svetové smery, i když tu vidíme nejaké teoretické konflikty, tak sa tak konfliktne prejavovať nakoniec nemusia. Takže preberieme si to postupne. Ak začnem s tými najpriaznivejšími, tak veľmi dobré na tom je svetový smer juhovýchodu, kde teda máme ročnú jednotku, ročnú vodu, ktorá nám vyživuje drevo juhovýchodu, prináša cestovanie, pohyb. A prichádza tu teraz ešte 8, biela hviezda a vzniká nám veľmi priaznivá kombinácia 1-8. O týchto kombináciách sa potom učí na školách Feng Shui, k tých kombinácií je 81, takže je to taková naozaj šílenosť teoretická, veľmi rozťahaná. Každopádne, i když je 8 zemitá, ktorá vlastne, kde vlastne Zem kontroluje jedničku, je tá kontrola priaznivá. Pretože obidve hviezdy sú priaznivé, sú to tzv. Biele hviezdy a pomáhajú prinášať financie, pohyb, pravidelné príjmy, podporu a určitú ochranu. Taktiež vlastne financie môžu prichádzať na základe vzdelávania a na základe cestovania tento mesiac. Takže pokiaľ máte napríklad na juhovýchode hlavný vstup, tak môžu prichádzať nejaké zaujímavé nábytky na prácu, možnosťou výdelku práve na základe cestovania alebo aj rýchlejšie nadobudnutie financií tento mesiac. Takže priaznivý svetový smer. Pokiaľ chcete nejakým spôsobom aktivovať daný smer, môžete tu umiestniť nejakú lampu, ktorá bude svietiť, solnú lampu, či už na elektrínu alebo s ohňom, samotný oheň taktiež, ktorý vlastne ešte viac bude hecovať 8 alebo fontánku, čokoľvek, akýkoľvek vlastne aktivátor, ale už to, že sa nachádzame v tom danom svetovom smere, úplne stačí a vlastne dané hviezdy, dané kvality budú na nás vplývať a budú sa dostávať do našich životov. Na juhu máme zase hviezdu 4, ktorá tu vlastne prichádza, vytvára zaujímavú kombináciu so 6, vytvára to vlastne tzv. Lošu vzťah, pretože 6 plus 4 je 10. No a je to vlastne palivo pre juh ako taký. Takže 4, aj keď je premenlivá hviezda, ale je aj tak či tak skôr priaznivá, prináša určitú možnosť pohybu, určitú možnosť aktivity, podpory vzdelávania a so 6 vlastne môže získať aj určitú schopnosť tvorby hraníc alebo vlastne vnímať určité nariadenia. Čiže je to kov, ktorý ju nejakým spôsobom kontroluje, ale kontroluje ju priaznivo. Práve na základe už zmieneného lošu vzťahu. Platí inak to isté, čo v rámci ročného ošetrenia, pokiaľ by ste mali pocit, že skôr vzniká nejaký väčší konflikt, napríklad na úrovni najstaršieho muža v rámci juhu, alebo pokiaľ obývate priestor na juhu, alebo detský pokoj na juhu, a pokiaľ by tu boli skôr nejaké konfliktnejšie prejavy alebo problémy s vnímaním toho rozdielu zákonného, tvrdého, nejakých nariadení
a mäkkého, tvorivého, vzdelávajúceho, tak je vhodné umiestniť práve na juh malú zem, ktorá vlastne trošku vyváži celý tento dreveno-ohnivo konfliktný vzťah. Kovový vzťah. Takže to je, čo sa týka juhu. A juhozápad, ten je veľmi zaujímavý. Juhozápad je sám o sebe zemský svetový smer, kde máme ročnú osmičku, čo je všeobecná podpora a prínos financií pre ženy matky. Šestka tu prináša vlastne takú návštevu zase najstaršieho muža alebo otca, manžela. A vlastne je tá šestka niečím veľmi zaujímavo vyživovaná. A dohromady je to veľmi špecifická kombinácia 286, čiže kombinácia dvoch bielých hviezd plus so zemskou dvojkou. Pretože tá dvojka je schovaná v rámci svetového smeru. Takže všeobecná aktivita na juhozápade tento mesiac je určite žiadouci a vnímaná pozitívne. Takže ak máte zase hlavný vstup na juhozápade, je to v poriadku. Pokiaľ tu máte sporák, krb alebo nejaký pracovný stôl, tak je to vlastne veľmi žiaduce a celá tá kombinácia prináša podporu, ochranu, prínos financií. Takže je dobré ten juhozápad aktívne, kvalitne využívať. Takže to boli 3 najlepšie svetové smery v rámci tohto mesiaca. Ostatné svetové smery už majú nejaké poškozenie alebo nejaký väčší problém. Takže když pôjdeme ve smeru hodinových ručiček, tak na západ nám prichádza dvojka, ktorá vlastne vyživuje svetový smer ako taký, čiže podporuje západ. Zároveň tu máme štvorku, ktorá ale žiaľ teda docela niečím narušuje kvalitu dvojky, čiže trošku naozaj zdvížený prst. Je to trošičku taký konflikt medzi prvorodenou najstaršou dcérou a medzi matkou na západe, takže vlastne môže prichádzať k nejakému konfliktu. Je to vec, ktorá sa ťažko ošetruje. Môžeme podporiť jedno alebo druhé niečím oslabiť, takže eventuálne v rámci západu by sme ešte na dvojku mohli použiť trošku kovu, ten by ale zase pôsobil konfliktne na čtyšku, takže je to hodne takové neúplne vyvážený vzťah. Skôr treba dávať pozor tak vnútorne na vzťahy medzi matkami a dcérami, aby nedochádzalo vlastne k nejakým zbytočným konfliktom a riešiť hlavne nejaké konflikty hneď v zárodku a samozrejme čo možno najpozitívnej sa vyjadrovať k daným vecem. Takže toľko západ. Na severozápad nám prichádza jednotka, takže jednotka zase ako biela hviezda má špecifický vzťah so severozápadom, takže vytvára veľmi priaznivé spojenie, tzv. Chetu spojení. Jednotka nám vyživuje trojku, čiže tá je ešte viacej aktívnejšia, prchlivejšia, dynamická. Čiže je to tá trojka, ktorá prináša tvrdému kovu určitý pohyb, aktivitu, ale môže to byť tento mesiac až príliš prehnané a nervózne, takže je vhodné vlastne tak, jak v rámci celého roku umiestniť tu taktiež oheň, po prípade sa pozrieť, jestli tu ten oheň ešte stále máte, jestli vám funguje v rámci ročných opatrení a pracovať samozrejme trošičku tak s nadhľadom. Je to vlastne energia, ktorá ovplyvňuje hlavne najstarších mužov v rodine, pretože je to ich svetový smer. Pokiaľ tu máte hlavný vstup, tak prichádza sa aktívna ochrana, aktívna energia, podpora, možnosť cestovania, ale aj vzdelávanie a tak ďalej. Dobre. Sever je teda tento mesiac hodne na tom špatne, kde vlastne ku kovovej sedmičke ročnej nám prišla ešte 5,
Takže zase vzťah, ktorý sa nedá úplne kvalitne vyriešiť v rámci elementov, ale tak, jak sme si povedali, tým, že je sever vodný svetový smer, tak ten pomáha kontrolovať sedmičku. Tá ale samozrejme zase, tým, že sa nachádzame v zenskom období, tak bude silnejšia, výraznejšia, rovnako tak bude silná aj peťka. Takže určite doplniť na sever kov, výraznejší kov, ktorý stiahne silu peťky, následne ten kov podporí aj svetový smer, tak aby mohol stále vlastne ovládať a kontrolovať sedmičku. Takže tá kombinácia vody a kovu na severe je určite žiaduca a vhodná. Vyhýbajte sa narušovaniu zeme, čiže nejakým výkopovým prácam, rekonštrukciám na severe, alebo nejaké búranie, demolície, narušovanie stability stien, zdí a tak ďalej. Takže pokiaľ musíte robiť nejaké rekonštrukcie, je dobré vyhľadať nejaký vhodný termín. Ďalší, niečím konfliktnejšie spojenie zase máme na severovýchode, kde trojka paradoxne so severovýchodom funguje ešte docela dobre, pretože taktiež je tam jedno špecifické spojenie, ale s peťkou už vlastne tak dobre nefunguje. Máme tu vlastne aktívne dynamické drevo, ktoré narušuje konfliktnú, nepredvídateľnú zemskú peťku. Takže ročné ošetrenie kovom stále platí, skôr pasivita, žiadne rekonštrukcie celoročne, občas jemne by sme mohli vlastne tú trojku stiahovať ohňom. Takže sporadicky tento mesiac na severovýchod pridať oheň, čiže stačí malá čajová sviečka každý druhý deň zapáliť, ale tak či tak dávať si pozor na konflikty. Hlavne je týmto postižený človek, ktorý obýva severovýchodnú miestnosť. Takže pozor na týchto ľudí, zase pozor na nejaké konflikty a na nejaké nepredvídateľné alebo nevhodné chovanie a výstupy. No a posledný svetový smer máme východ, takže na východ nám prichádza sedmička kovová, ktorá zase má niečím zaujímavý vzťah s východom ako s trojkou, ale je to vlastne energia vnútorného ohňa, ktorá čerpa určitú silu od deviatky ohnivej hviezdy, ktorá tu vlastne je. Jediná priaznivá vec je tá, že deviatka ako prospešná hviezda sa snaží zároveň aj eliminovať negatívny charakter tejto sedmičky. Každopádne umiestnenie vody tento mesiac na východe je žiaduce, takže chceme proste uhasínať a vlastne zničiť, vyčerpať túto kovovú sedmičku. Pozor na finančné rozhodnutia, kontrolujte pravidelne nejaké zmluvy, ktoré podpisujete, hlavne pokiaľ máte na východe hlavný vstup alebo svoju pracovnú kanceláž, čiže to, čo vám priamo prináša financie. Taktiež pokiaľ tu máte napríklad ložnici, spálňu, tak pozor na nejaké finančné rozhodnutia. Rovnako ten, kto obýva túto miestnosť, tak vlastne môžu prichádzať určité konflikty alebo straty v rámci financií. Takže voda je tu určite žiadouci. Takže toľko teda k lietajúcim hviezdám tento mesiac. Zase vlastne všetky informácie, pokiaľ ste študenti Feng Shui a učíte sa tieto veci, alebo už ste aj praktici, tak nezabúdajte naozaj na to, že máme nejaké teoretické základné informácie, ktoré ale podliehajú hodne zase ďalším vzťahom v rámci svetových smerov, ročných období a tak ďalej, ale hlavne v rámci Feng Shui aj architektúry ako takej, rozdelenia miestností, podlieha to tomu, kto obýva danú miestnosť, daný svetový smer. Takže tých variácií a jak to vlastne všetko chápať a vnímať, tak to je nekonečné množstvo.
Takže to, čo tu vlastne aj ja hovorím každý mesiac, tak je len taký náčrt, jak by to eventuálne mohlo byť. Pokud teda študujete Feng Shui, učte sa týchto veci vnímať tak skôr tak kvetnato, nadhľadovo. To znamená, že tak jak jeden z mojich učiteľov hovorí, že tá teória tvrdá a jasná, nemenná je tá yangová časť, ale ešte potrebujete do toho pridať aj ten dôležitý vzťah jínovej energie, a to je takovéto trošku po odstúpení a vnímaní trošičku iných aspektov a trošku tak nadhľadom a z ľahkosti a tvorivo vnímať tie vzťahy, ktoré tu vlastne vznikajú. Aby sa z vás nestali len tabuľkoví a nedaj Bože fundamentálni, neprístupní, konzervatívni študenti alebo praktici. Pretože to je potom ako veľká katastrofa. No, aj preto vlastne všetky tie materiály máte tak barvito urobené, aby naozaj to neboli len strohé čísla, ale proste, aby sme sa v tom trošičku tak bavili a mali to trošku takové radostnejšie. Takže rovnako tak pristupujte aj vy k tým radám, ošetreniam. A poslednú vec už iba k tomu Feng Shui. Ak ste vlastne užívatele všetkých týchto rád, čiže neštudujete Feng Shui, ale chcete si nejak pomôcť, tak platí to isté. Niečo zmente, niečo upravte, ale naozaj pozorujte, čo sa deje, a daný eventuálne nejaký konflikt alebo zmeny, to čo cítite, skúste poriešiť najskôr v sebe, so sebou, s rodinou, a pak následne udelejte ešte nejaké ošetrenie priestoru. Ale hlavne žiaden stres. Tak, takže to by bolo k Feng Shui. Trošičku zase k časovaniu, takže moja jedna z najobľúbenejších tematik v rámci čínskej metafyziky, a to je rozdelenie 24 sezónnych období. Takže s drakom sa dostávame... Áno? Zdieľíš obrazovku a nahrávaš? Áno. Áno, ešte vám to upravím. Dobre, takže upravené technické parametry, fajn. Takže s príchodom draka nám teda prišli dve vládnuce sezónne obdobia, kde vlastne prvé, a teda 5. obdobie máme obdobie jasno a svetlo, ktoré nám bude vlastne vládnuť do 24. A od 24. prichádza 6. sezónne obdobie s názvom obilný déšť, alebo déšť obilí. Tieto preklady bývajú naozaj rôzne, takže nenechajte sa s tým nejak netrápte sa nad tým, nenechte sa s tým nejak zmýliť, všetko to vlastne hovorí o tej samej problematike. Takže prvé obdobie v tento mesiac, čistota a jas, zase má svoje špecifické vzťahy, má svoje špecifické obrady, ktoré sa napríklad zvyknú robiť v rámci východu, v rámci Číny, taktiež vlastne aj v našej zemepisnej šírke a v rámci strednej Európy, to čo poznáme, nejaké rituály, či už z kresťanských tradíc alebo slovanských tradíc, to všetko vlastne naozaj veľmi zaujímavo, pekne zapadá do týchto časových kvalít, takže není to naozaj jenom doménou východu, ale celé toto rozdelenie, o ktorom sa stále bavíme do kolečka, tak vlastne sa prepája v rámci celého sveta a všetkých rôznych vlastne kultúr. To, čo je pre nás teďka najdôležitejšie, je, že drak samotný, a teda tá vládnúca mesačná energia, hovorí o pozícii Slnka, ktoré sa nachádza v línii západu, presnejšie západu pravej okrajovej časti. Vo Feng Shui žargone môžeme povedať, že je to západ 3. Takže tu nás sa nachádza slnečná energia, ktorú používame napríklad v rámci časovacích formulí vo Feng Shui, hlavne ak je nejak inkriminovaná daná oblasť.
Rovnež vlastne je to oblasť, ktorá je vhodná na cvičenie, meditácie, qigongové cviky. My v rámci qigongových tréningov zase zahájime ďalší nový cvik, ktorý je hodne podobný jednému cviku z qigongu Patway Yin, 8 kusov brokátu, ak to poznáte, kde vlastne doslova naťahujeme luk, v rôznom provedení, tých cvikov je zase více. Ale pokiaľ poznáte tento cvik, tak nasledujúcich 15 dní si môžete sednúť a vlastne opakovať toto cvičenie vľavo, vpravo, pár minutiek každý deň. Je to vlastne... Tieto cvičenia, o ktorých tu hovorím, tak vlastne oni majú podobnú funkciu ako samotný mesiac draka, čiže premosťujú našu energetiku z jedného 15-dňového obdobia do druhého. A pomáhajú nám tak vlastne sa pripraviť na nové sezónne obdobie, na nové ročné obdobie, ktoré bude vlastne prichádzať, a to je leto. Takže v prvom období tento mesiac to vyzerá takhle. V druhom období obilného dažďa bude slniečko v strede západu, takže v línii kohútika, takže podporí tak kohútov astrologicky ako takých, ale zároveň podporí aj tady tú oblasť. Takže platí to samé, ak sa venujete nejakému cvičeniu, meditácii, je vhodné cvičiť v tejto oblasti alebo sa aspoň natočiť na túto oblasť. Tak, jak som to hovoril aj v predošlom videu, ak máte almanach aktuálneho roku, môžete zobrať svoju fóliu, ktorú tam máte ako dárek, nastaviť ju podľa mobilného telefónu, podľa kompasu na presný sever, juh, podľa svetových smerov a vyhľadať si túto líniu kohoutika, ktorého tam máte nakresleného a na tú líniu sa otáčať a cvičiť. Doslova príjmame slnečnú energiu z tejto časti, z tejto oblasti. O to vlastne ide, o to vlastne kráča. Takže natáčame svoju tvár na príjem energie z tejto oblasti. Takže toľko k sezónam. Ďalšia časť patrí čínskej medicíne, takže tu na len jednu takú dôležitú vec. Drak vlastne astrologicky má na starosť žalúdok, čiže Yangovú zem z pohľadu čínskej medicíny. Rovnako tak aj všeobecné rady, ktoré môžete nájsť kdekoľvek na webe v rámci tradičnej čínskej medicíny, tak táto popisuje, že teda duben je mesiac žalúdku, OK, ale ešte to má také dva aspekty. Stále nezabúdame na to, že sme vo fázi jara, čiže stále tu máme citeľné vládnuce drevo, ktoré dostáva do excesu aj drevené orgány. Čiže to je jedna vec, čiže pracujeme stále aj s drevenými orgánmi. Tým, že sme samozrejme v sezóne zemskej, tak pracujeme aj so zemou ako takou. A to je jednak žalúdok, ale rovnako tak aj slezina. V tomto prípade náhodou krásne sa to prepojilo, že aj astrologický drak a vetva Čchen má v sebe schovaný žalúdok, takže o to viac, o to intenzívnejšie naozaj ten žalúdok bude podporovaný energeticky, bude naplňovaný energiou, schopnosť stráviť všetko, čo sa dá emočne, mentálne, ale aj schopnosť vlastne léčenia a preliečenia vlastne tohto orgánu. Takže pokiaľ je žalúdok dlhodobo v nejakej špatnej kondícii, v nejakom oslabení, vyčerpaní, tak tento mesiac prichádza podpora. So žalúdkom a s drakom a zase so zmenou sezónnych období a presnejšie so šiestým sezónnym obdobím čistota a jas, o ktorom sme si hovorili v predchádzajúcom slajde, je spojená podpora špeciálnych akupunktúrnych bodov. Takže máme také 4 špeciálne akupunktúrne body, základné, ktoré používame vždycky na prelome jednotlivých sezón, jednotlivých ročných období.
Čiže v druhej polovine dubna je vhodné vyhľadať si bod s názvom ST36, čo je bod Susan Lee alebo 3 míle na nohe. Je to vlastne bod, ktorý nájdete vo vonkajšej strane lítka, asi tak na 3 prsty pod vašou češkou, pod vašim jablčkom z bočnej strany. Tady k tomuto určite si viete dohľadať aj kopec ďalších videí alebo návodov, jak ten bod vyhľadať, ale jelikož ten bod predstavuje veľkú oblasť, tak stačí si tady túhle približnú oblasť masírovať po dobu 15 dní, aby nám to vlastne pomohlo preklopiť sa energeticky čo možno najjednoduchšie a najzdravšie do nového mesiaca a do sezóny leta a ohňa. Rovnako sa doporučuje tieto body nahrievať, takže moxou, čo je vlastne taká najpríjemnejšia a vlastne jednoduchá záležitosť. Nemusíte byť na to nejakí odborníci v rámci čínskej medicíny. Môžu sa body aj akupunktúrne, akupresúrne samozrejme stimulovať. Takže tento stimul robíme tak na ľavej ako aj pravej nohe a hovorí sa, že je to bod, ktorý vlastne lieči 100 nemocí a naozaj prináša podporu a výživu pre telo, energetickú podporu a pomáha nám sa preklopiť do nového sezónneho obdobia. Takže to isté budeme robiť na konci leta, ale s iným bodom, taktiež na konci podzimu a aj na konci zimy, tak jak to už vlastne poznáte aj z predchádzajúcich videí. Čo sa týka ešte klasickej čínskej medicíny a teda časovania a vnímania aj astrologických aspektov, tak samotný žalúdok predstavuje hexagram Khan, 29. hexagram z knihy I Ching. Takže k tomuto hexagramu sa samozrejme viažú aj špeciálne akupunktúrne body, ktorých interakcia na základe ďalších trigramov a hexagramov prináša nejaké priaznivé spojenie. Takže tí z vás, ktorí pracujete s klasickou čínskou medicínou, tak je to vlastne pre vás zdroj inšpirácie a taktiež aj v rámci časovania a otvorenia akupunktúrnych bodov, ktoré vlastne vyhľadávame pomocou chronopunktúry v astrológii. Takže toľko zdraviu. No a posledná časť videa zase patrí extra datám tohto mesiace. Takže samotný mesiac kovového draka Keng Chen reprezentuje 11. hexagram Tchaj, ktorý je inak nazvaný ako prosperita. Takže ak sa venujete I Chingu, znovu si môžete aj z tohto pohľadu pozrieť nejakú predpoveď na daný mesiac. Z pohľadu Feng Shui alebo astrológie hexagram Tai reprezentuje zase špeciálne kombinácie trigramov a následne aj špeciálne kombinácie nebeských kmeňov a zemských vetiel. Takže v tomto mesiaci ich je viacej, je to taký najúrodnejší mesiac, môžem povedať. Takže mesiac kovového draka veľmi výrazne vybudzuje alebo je priaznivo harmonicky spojený s astrologickými kombináciami ohnivého zajíce a kohouta, kovového tigra a opice, dreveného tigra a psa a drevenej opice a draka. Tento mesiac sú to dni 5., 15., 21. a 28. štvrtý. Väčšinou sú to dni, ktoré máte označené rovno aj hviezdičkou, jednou alebo dokonca dvomi. To znamená, že tento deň, napríklad 15.4., deň dreveného tigra, rovnež je podporený aj rokom ako takým. Takže je to jeden z veľmi významných a kvalitných dní na naštartovanie pre vás dôležitých častí v živote. Takže celý diáž máte v rámci naučnej karty, v rámci almanachu, rovnako samozrejme jednotlivé popisky aj u každého dňa v samotnom diáži.
Ďalšie ešte doplňujúce dni 2.4. už máme za sebou, dúfam, že ste ho využili správne. 5.4., 9.4. a ešte 15. Takže 9.4. som ešte pridal ako ďalší špeciálny deň, veľmi vhodný na podporu nejakých vašich osobných záležitostí. Takže toľko k časovaniu. Takto vyzerá teda celá náučná karta, ktorú máte vlastne v almanachoch, alebo máte možnosť si karty zakúpiť aj mimo almanachu a teda zozbierať celú sériu. No, taktiež vlastne ešte stále máme pár kusov diárov pořád k dispozícii, takže môžete si objednať, keď budete chcieť. Systém náučných kariet, na tom sa stále vlastne pracuje. Trošičku teďka aj zjednodušíme prehľad a jednotlivé karty sa budú predávať v sériách, takže budú série označené nejakým špecifickou kombináciou, minimálne číselnou, a bude vlastne k tomu vypracovaný aj popis, čo v danej sérii nájdete, aby ste to mali jednoduchšie a nemuseli kontrolovať príchod nových kartičiek po jednej, po dvoch kusov. Takže trošku sme zmenili systém prodeje a distribúcie, takže dozviete sa ešte následne na stránkach, alebo na to urobím nejaké špeciálne video. Takže ďalšie otázky volajte, píšte, tak jak doteď. Môžete sa prihlásiť do WhatsAppovej skupiny čínskej metafyziky a vlastne platí to, čo doteraz. Takže ukončujem video a vidíme sa zase o mesiac s ďalšou nahrávkou. Majte sa pekne.